Tak ahojte všetci, ja vás vítam opäť pri môjom ďalšom novom videjku. Dnes takto z lesa. Dnes to bude také kratšie videjko, pretože sa jedná o súťaž, ktorú som vám slúbil, keď dosiahneme 6000 odberateľov. Tak ako som slúbil, tak to aj je. A dnes tu mám pre vás súťaž. Ešte hneď na začiatok by som chcel pozdraviť všetkých ľudí, ktorí sledujete tieto moje videjka, ktorí sa zapájate takto do týchto mojich súťaží. Zdravím všetkých hubárov a všetkých ľudí, ktorí máte radi les a prírodu. Dnes som sa rozhodol si pre vás pripraviť jednu súťaž, ktorá bude mať veľmi jednoduché 3 kroky. V podstate pri každej súťaži to bolo tak isto. Prvý krok bude, že musíte mať odber na mojom kanáli ZKP za každého počasia. Druhý krok bude, že musíte zdieľať toto videjko medzi svojich známych kamarátov a tak ďalej. A posledný tretí krok bude do komentára napísať pod toto videjko ľubovoľný komentár, čo vás napadne, to už nechám na vás. A vďaka tým komentárom vlastne potom vyžrebujem víťazov. V tejto súťaži budú traja vyhercovia a za chvíľočku si ukážeme, čo všetko budete môcť vyhrať. Tak ako prvá cena, čo som sa rozhodol, bude samozrejme tento hubársky nožík od značky Opinel, francúzskej výroby. Mám ho aj ja, používam ho a jednoducho podľa mňa tento nožík je jeden z najlepších hubárskych nožíkov, aké som kedy mal. A sú naozaj ostré, majú ešte aj tú metličku na čistenie na druhej strane, takže si môžete pekne tie hríbiky očistiť, nakrájať, rez má naozaj krásny, čistý, rovný. A som s týmto nožíkom naozaj veľmi spokojný. Raz som tento nožík už v súťaži mal a výherca bol takisto veľmi spokojný, takže myslím si, že budete určite aj vy. Tak toto bude prvá cena. Ako druhú cenu do tejto súťaže som si pre vás pripravil takýto super nožík od značky Mora a budete ho mať aj s týmto púzdrom. Tak to vyzerá. Hrubá, ostrá čepel v takomto reflexnom prevedení. Páči sa mi aj toto putko, že keď si ho dáte hoci kde na nohavice alebo na maskáče alebo hoci kde, tak vám bude perfektne držať a zaručujem vám, že je naozaj veľmi malá šanca, že by sa vám v lese stratil. Takže toto máme druhú cenu od značky Mora. Ja používam tento nožik tiež, ja mám ešte dva takéto nože a za mňa sú úplne super, používam to či do lesa, či na huby, či na ryby, môžete ho použiť na čokoľvek. Naozaj šikovný, parádny, myslím si, že budete takisto spokojní. A ako tretiu cenu som si pripravil opäť tretí nožík, má takéto zelené prevedenie, o niečo hrubšiu čepel. Takýto pekný vzor lesa. Je to značka Alpina Sport a myslím si, že takisto budete spokojní. Takže toto sú ceny pre troch víťazov. Ešte takto na záver by som chcel povedať, že všetky tieto tri ceny, aj keď som povedal značky tých nožíkov a podobné veci, tak sú hradené všetko z mojich vlastných peňazí. Neni sú nijak ani nikým sponzorované, takže som si dovolil pre vás, keďže sledujete tieto videá, vidím, že vás bavia, že sa to pomaličky rozvíja a je nás stále viac a viac, tak som sa rozhodol si raz za čas spraviť aj takúto súťaž, aby ste mali aj vy niečo vlastne, takú moju protislužbu, alebo ako by som to nazval, takže ja som tieto nože kúpil, jeden som objednával, to bol tento Opinel a teraz keď mi všetky tri prišli, samozrejme úplne nové, tak som mohol pre vás pripraviť túto súťaž. Tak to bude asi všetko. Stačí splniť 3 jednoduché kroky. Ako som už spomínal, odber na mojom YouTube kanále, zdieľanie tohto videjka a do komentáru už môžete podľa seba napísať akýkoľvek komentár. Môžete do komentárov označiť kľudne aj viac ľudí a čím viac ľudí označíte, samozrejme, tým je vaša šanca na výhru väčšia. Súťaž začína od dnes 1.7. do konca tohto mesiaca, čiže na konci tohto mesiaca budem žrebovať troch ľudí, ktorí vyhrajú tieto skvelé ceny.
tak ja si myslím, že už to je odo mňa asi všetko. Nezabudnite ma sledovať aj na mojom Instagrame, kde sa volám Za každého počasia, takisto aj stránku na Facebooku, na mojom facebookovom profile ZKP Za každého počasia sa môžete kľudne pridať. Nie je to podmienka, ale môžete sa pridať. A ja sa teším už opäť na ďalšie nové videjka. Takže zatiaľ vám prajem krásny zvyšok dňa. Užívajte si toto leto. Dnes je asi 32 stupňov. Dnes som sa rozhodol, že ani nepôjdem na huby pozrieť, pretože je naozaj veľmi sucho. Tento týždeň ani nepršalo. Takže myslím si, že skôr to vidím na ten bazén a možno sobotu, nedeľu ryby. Môžete sa tešiť na ďalšie nové videjka. Ja sa s vami lúčim, ja som tu s vami ako vždy, za každého počasia. Teším sa už na nových výhercov. Ahojte.